Ahojte prazvaniaci, vítam vás pri ďalšom rozhovore na našom YouTube kanáli a takisto ak počúvate naše podcasty, teším sa, že sme opäť spolu. Dnes tu mám veľmi zaujímavého hostia, ktorého o chvíľočku predstavím. Ešte predtým by som chcel poďakovať našim partnerom, ktorí podporujú naše podcasty. To je spoločnosť Expandeco, ktorá pomáha e-shopom pri expanzii do zahraničia, Blueweb, ktorý vyvíja špičkové e-shopy na mieru. Tam máme fondy Platobnú bránu, SPS ako jednotku v doručovaní na Slovensku, The Shop, headless e-commerce platformu a agentúru Darren Curtis, ktorá je zameraná na výsledky. Poďme už na to, takže mojím hostom je Dušan Plichta. Dušan, vitaj. Ďakujem pekne. Ja si pomôžem citátom z tvojho webu. Srdcom dobrodruh, mysľou biohacker a dušou manžel, otec dvoch detí a tvorca značky Powerlogy. Že tak sa charakterizuješ, tak poďme sa možno na začiatku trošku tak akože oťukať. Veľa ľudí ťa myslím, že poznám, máš aj podcasty, aj si taký celkom viditeľný, aj buduješ si nejaký osobný brand. Tak možno keby si nám pre tých, ktorí Powerlogy tak úplne nepoznajú, že čo vlastne robíte, ako ste vznikli, aká je vaša filozofia, prípadne aj tvoja osobná. Tak v podstate v jednoduchosti Powerlogy je istým spôsobom koncept inovatívnych produktov, potravy na doplnkov výživy, ktoré ti pomáhajú k realizácii svojho potenciálu. A možno to znie taký klišé, že realizácia svojho potenciálu, ale ono naozaj teraz vedecky sa ukazuje, že to zdravie, tá energia tela, ako vlastne vyživuje, že staráš sa o svoje telo, mozog a celkovo ako keby o ten organizmus, tak výrazne ovplyvňuje tvoj mentálny, fyzický výkon a celkové ako keby také fungovanie v živote. Takže ja sám som si cez to prešiel, cez viaceré oblasti a momentálne asi vnímaš to aj ty, že žijeme takú epidémiu jednak tých vírusov, hej, čo tu boli ako keby také výzvy pre našu imunitu. Ale na druhej strane ja to vnímam ako veľkú epidémiu vyčerpanosti, únavy, vyhoretosti a rôznych takýchto mentálno-duševných stavov, úzkosti, depresií a tak ďalej, ktoré, treba to rovno povedať, akože sú tu na stole medzi ľuďmi, ktorí makajú, ktorí tvoria, ktorí pracujú, kreatívne pozície, manažéri, výkonnostní ľudia, hej, ktorí ženy na materské, ale tak ako sme tu biznisovo, hej, tak ja tu viem tak povedať za muža v biznise, že ako to vnímam, pozorujem a aké mám aj skúsenosti z práce s ľuďmi, kedy vediem aj kempy a rozvojové semináre a viem sa tam, ako keby vie, že po tej takej povrchnej debate, tak vieš ísť aj do hĺbky vlastne tej reality, ktorú ľudia prežívajú. Super. Takže my ste, myslím, začínali ako Power Coffee, ak si dobre pamätám. Tak? Ako možno tá značka vznikla, alebo aká bola tá história? Tak Power Coffee bol prvý produkt, to bola taká inšpirácia, lebo ja som vlastne vyšiel ako keby z kávičky. Hej. Mal som veľmi rád tú kávu a tú kávu som upgradol na základe inšpirácie z Ameriky. Som vlastne vždy prinášal tie najnovšie trendy z Ameriky, kde ten výskum, aj čo sa týka nutričnej vedy alebo rôznych nutričných stratégií, je pokročilý. Takže vlastne som túto na Slovensku a do tohto priestoru Strednej Európy priniesol ako jeden z prvých kávu s maslom a z MCT ako náhradu raňajok. To bolo také vtedy netypické, ale v podstate vtedy vznikali tie nutričné štýly nízkosacharidovej stravy, keto stravy alebo terapeutického využitia metabolických rôznych protokolov. Takže ja som študoval tieto nové trendy životosprávy. Na základe toho som potom ako keby vyvíjal kľúčové produkty a vlastne do tohto segmentu, aj stále sme v tomto segmente, špecifických výživových štýloch pre zlepšenie výkonu alebo proste nejakú akože aj nápravu zdravia, tak tam vyvíjame v podstate produkty, ktoré sú science-based, vedecky dokázané a vedia sa tak zakomponovať do tých životosprávy, že ti naozaj výrazne zlepšia produktivitu alebo pomôžu podporiť ten organizmus k rovnováhe, aby si vedel zvládnuť v podstate buď nejakú chorobu alebo nejakú chronickú chorobu a tak ďalej. Mm-hmm. Ešte možno k tej značke, lebo ste plánovali z takých relatívne mála šobov, ktoré už od prvého dňa, mám ten pocit, prípadne mám opravdu, že ste mali dobre nastavenú tú značku, aj teda takú konzistentnú, aj fakt tá komunikácia bola taká jednotná, že ako si k tomu pristupoval, prípadne s kým si to riešil a či si tým mal už predložnú nejakú skúsenosť, alebo veľa šobov to nech zanedba v tom úvode a potom to niekto obieha za behu. Vieš čo, na jednej strane to zvonku možno tak vyzerá. Záleží od toho, som rád, že to tak vidíš, ale úplne ako my z našich analýz a takej reflexie to tak úplne nevidíme. A ono vlastne, ten rok 2022, ako nám skončil, tak firma má reálne 7 rokov. 7 rokov takého fungovania, že budujeme ten biznis, má to nejakých aj investorov, aj nejaký seriózny manažment.
A za ten čas v podstate, vieš, je to taká učiaca sa krivka, čiže viem povedať, že tých 7 rokov je taký cyklus, kedy to tak aj vyšlo, že teraz sme to až doladili, aj si trúfam povedať. A nabehli sme na ten strategický, ako keby strategické riešenie značky a aj tej komunikácie asi tak pred 4 rokmi, vďaka aj konzultantom, aj spätnej väzbe rôznych, aj lídrov, čo sa týka tejto oblasti na Slovensku. Kľudne môžem spomenúť Michala Pastiera, s ktorým sme robili Biz Builders, Tomáša Töreka a tak ďalej. Čiže sme sa spájali s týmito ľuďmi a začali sme proste na tom pracovať. Čiže je to taký, nie je to, že za rok, je to kontinuálny proces aj učenia sa, aj hľadania toho positioningu na trhu. A teraz si trúfam povedať, že sme nie... Nikdy to nie je na 100%, ale myslím si, že teraz až sme tak dobre nastavení a už nám to ukazujú aj tie čísla. Jasné. Ešte k marketingu sa dostaneme. Ešte možno aspekt produktu. Ste relatívne jeden z mála shopov, povedzme, ktoré má vlastné produkty, vlastnú značku produktov. Ako si sa rozhodoval na začiatku, že či teda budete resellovať alebo budeš vyrábať a prípadne ako prebieha ten vývoj a v čom je to možno najťažšie, ten vývoj od A až po predaj? Hej. U mňa je to vždy o tom, že vychádzam z toho, čo ako keby mám na niečo talent, vieš. A ja proste vždy som vedel aj váriť a vždy som sa vŕtal v tých produktoch. Pre mňa resellovať je akože... Nuda, hej. Že áno, vyhľadávať niektoré značky a byť tým médium pre ľudí, aj to robím. Niektoré ako vychytávky zo sveta, olivové oleje a tak, ale nie je to ono, vieš. Pre mňa to, čo mňa charakterizuje Pavlo, je inovácia. Hej, že vlastne inovácia v tom, že zobrať aj trend, preštudovať vedu a dokázať to na Slovensku stvoriť a priniesť to napríklad aj tie vedecké veci alebo poznatky z výživových doplnkov do bežných potravín a vlastne ukazovať tým ľuďom, že ten doplnok, to nie je úplne doplnok, ale že ty si to vieš zakomponovať ako už do tých funkčných potravín. Hej. Čiže my sme obsadili vlastne unikátnu kategóriu funkčných potravín, ktorú možno veľa ľudí ani nevníma ešte na Slovensku, ale ona tu je. Ona je svetovo definovaná. Na väčších trhoch ako Nemecko, Amerika, UK je to jasný segment, functional foods. A my sme v tejto kategórii, ktorá je na Slovensku zatiaľ malá, ale práve vidíme, ako každý rok nám to dozrieva. A to je tá naša pozícia. Čiže ja som, keby, aj keď sa mám charakterizovať, tak si dovolím povedať, že ten najväčší špecialista som na vývoj funkčných potravín. Prečo? Pretože jednak ma to baví a študujem tie vedecké poznatky a nové objavy. A zároveň to ešte spájaš s tou potravinárskou výrobou a technológiou, že potrebuješ poznať, ako to jedlo reaguje, ako funguje, že si to namiešaš v tom laboratóriu alebo doma a vytvoríš produkt, ktorý aj chutí. Lebo často máš problém u tých firiem, ktoré robia fitness produkty, rôzne veci, že super najlepšie zloženie, aj to vyzerá zdravo a buď to zloženie nie je až také dobré, alebo v podstate reálne ti to až tak nechutí. Že sú tam proste nedostatky, umelé sladidla alebo rôzne veci, ktoré z pohľadu technológie ťa do toho tlačia tí výrobcovia, napríklad pri proteínových tyčinkách, pretože oni to potrebujú mať stabilné, nelámavé, trvanlivé a tak ďalej. Oni ťa do toho tlačia, lebo to je jednoduché, sú tam nejaké štandardy. Ale málo kto sa tomu vie postaviť a zobrať to akože, že počkajte, že polovicu ingrediencií škrtneme, pozrieme sa na to, čo tu je a oni, tak sa to potom nedá spraviť, to nám nebude držať. Ja hovorím, no tak pozrite, to vám bude držať. A teraz im to tam poprekladám, namiešam a ukážem im to, že je to možné, hej. A potom vlastne z toho my vieme urobiť unikátny produkt. Takže je to taká spoločná práca a je to dosť také, že zlaďovanie veci, že tvorba toho produktu, to je to, čo ja mám rád. Že keď niekto povie, to sa nedá, alebo že vidíš na tom trhu tie proteínové tyčinky, ktoré buď sú jak blato, alebo sú zase sypké ako piesok, ďalšie zložením nie sú dobré. A všetci dookola ti potom hovoria, keď ideš do tej výroby, že to sa úplne tak nedá, tak to je taká moja výzva. Hej, že meniť tento prístup a ukázať, že sa to dá. Dobre, a z pohľadu napríklad bežného konzumera, ktorý fakt nemá také know-how, určite ako máš ty, že čo si má všímať aj keď sa všetky strany vyskakujú nejaké reklamy alebo je v obchode, že ako má spoznať vlastne kvalitnú, naozaj funkčnú... Áno, z pohľadu bežného zákazníka je to momentálne o tom, že opäť Slovensko nám dozrieva a výrazne sa to tu zlepšuje. Aj, ja sa nesťažujem, lebo sme najďalej, ako sme kedy boli a ľudia najlepšie vnímajú kvalitu potravín, ako kedy vnímali. A teraz ide o to, že Slovensko je zatiaľ v segmente, že si ľudia kupujú kvalitné klobásy, mliečne produkty, mäso a už na to si dávajú dôraz. To vidíš, ako sa zmenila ponuka v reťazcoch Kaufland, Lidl a tak ďalej a tak ďalej.
Takže sa to deje. No a potom tu máš ale ten ďalší krok, ktorý je potrebný urobiť, že ľudia začnú čítať etikety, ale že naozaj začnú čítať etikety a dajú si poradiť od tých lídrov, že čo na tých etiketách, na čo si majú dať pozor. A ten základný princíp je, že ty nechceš jesť umelé veci, hej, ty chceš čisté zloženie a potom chceš v podstate, aby ti to chutilo, aby si to vedel dennodenne používať, aby si to do seba akože netlačil jak rýžové chlebičky, hej, ktoré nechutia. Alebo sú také mdlé. Takže z tohto pohľadu je to o čistom zložení, pretože to čisté zloženie a čo najviac prírodné zloženie neprocesovaných potravín tak má vysokú energetickú hodnotu. A tu sa nebavíme o kalóriách, tu sa bavíme akože o komplexnej hodnote vitamínov, minerálov a toho všetkého, čo tam vstupuje, že naozaj akú energiu z toho jedla dostaneš. A to je ten rozdiel. Hej. Čiže môžeš mať čokoládu, poviem príklad nejakú Milku, ktorá je spracované, tam mlieko, cukor, všelijaké tieto a už je to taká vlastne vysokocukrová potravina, ktorá ti akože tú energiu tomu organizmu reálne aj odoberie, hej, pretože ten cukor tam vystrelí, ale potom, čo sa všetko začne diať v tom organizme metabolicky a tak ďalej, tak to energiu reálne odoberá. No a plus môžeš mať horkú čokoládu, veľmi kvalitnú, 70%, úplne čistú z kakaových bôbov, minimálne spracovanú, čo je proste super energia pre organizmus. A to je ten rozdiel, za ktorý si potrebujú ľudia uvedomiť, ale nie, že potrebujú to. Každý môže si vybrať, hej. Ale to máš v podstate ako s vínom, hej, že nájsť si ten stred, že nemusí to byť prehnane drahé víno, ale tá cena, výkon, že to víno je čisté, že poznáš ten príbeh a že nebudeš piť lacné víno, proste a sa opíjať. Hej. To je to isté. Hej. To víno je vlastne tiež potravina, ktorá je najstaršia z potravín a ona definuje rovnaké štandardy pre kávu, kakao, ale v podstate pre všetky ďalšie princípy. Hej. Či je to mlieko a mliečne výrobky, mäso, tak v podstate to je o tom istom. Kde je to pestované, ako sú zvieratá, vieš, ako to ten v podstate farmár spracováva, alebo ten síráreň a potom z toho máš nejaký výsledok. Takže toto. Poďme trošku naspäť k biznisu, ako tu sú len zaujímavé veci, ale teda sme tu hlavne aj kvôli teda biznisovým veciam marketingovým. Určite potom radi aj individuálne sa porozprávam. Čo sa týka ešte toho vývoja, možno ma zaujíma, ako je to možno pre majiteľov shopov, ktorí uvažujú o takom niečom, že ako je to finančne náročné vôbec vyvíjať si vlastný produkt, prípadne aj aká je možno úspešnosť, keď vyvíjete taký produkt, že ako sa vám darí trafiť teda ten trh a ako vám to funguje v praxi? No vieš čo, no, to sú také veci, že ja to uchopím z inej strany. Že ja ti to neviem tak povedať, pretože tam ide o to, že skôr by som všetkým odporúčil, že nacítiť sa do toho, čo naozaj chcem robiť, čo ma zaujíma. Lebo ja som proste strašne veľa peňazí tam minul a tak. A ja ti neviem povedať, že to, je to náročné. Hej? Že ja ani neviem teraz ti povedať, že jak som tú firmu začal. Normálne niekedy tak sedím doma a si poviem, že pri dvoch deťoch, že kurník, to jak mi sa toto podarilo, že normálne, že teraz by som to nedal. Hej? Lebo to proste mladý, si vybehal, naivný, veľa si sa popadal, aj nevieš, do čoho ideš. Samozrejme, teraz by som to videl aj inak, už do niektorých vecí sa mi nechce. Ale tam sa to tak nedá, hej? Že niekto je šikovnejší a vie to presne, ale skôr ide o to, jak to cíti a jak potom ako keby si v tom pláve. Čiže ja by som aj mladým marketérom alebo proste ľuďom, ktorí chcú začať podnikať, odporúčil to, čo aj potrebuje táto spoločnosť, tú zmenu, že tu nejde o čísla a rast, a to, že či my budeme vo Forbese vidieť, že kto koľko miliónov zarobil, ale o charakter a o malé stredné podnikanie. A že keď uživíš seba a rodinu a si založíš, ja neviem, siráreň v Poprade, tak si šťastný človek. Hej? A pre komunitu budeš robiť veci a teba to baví. A toto urobíš. Ináč mám taký nápad do budúcna na dôchodok, že no je taká siráreň, hej? A špecializované síry robiť, zastrešiť ľudí, farmárov a tak, ale na druhej strane viem, čo ja viem už. Hej. Ja viem, že ja tie síry už nebudem prekladať, pretože ja viem vymyslieť koncept, ja viem im povedať receptúry na tie síry všetko, prvýkrát to urobiť, nastaviť a potom potrebujem ľudí, čo to chcú robiť, lebo to sú zase veľmi hodnotní ľudia. Napríklad šéf výroby, niekto, kto sa rozumie, kontroluje a už to rieši. Hej. Takže to je všetko ako o tom. Hej. A z tohto pohľadu ten môj hlavný odkaz je, že ako keby, že poznávajte inšpirácie viac do hĺbky, či našu firmu Powerlodge, ja rád pozdieľam to, že to veľmi ťažká cesta. Hej, poviem o otvorene, že sme posledné roky v strate
ale chvála Bohu, mám okolo seba aj investorov a tak ďalej. Ono je to proste beh na dlhé trate a mňa v tomto najviac inšpiruje Michal Meško z Martinusu ako môj spolužiak, že áno, vybudovať tú takúto hodnotu, ako je Martinus, a kľudne nech je to lokálne, ale je to tu ako nejaká hodnota, ktorá nepotrebuje sa ponáhľať, hej? A je o tej kvalite viacej. A toto mňa ako láka, ale priznám sa, že som sa tiež nachytal na nejaký rýchly rast a popálil na týchto veciach. Takže mám teraz už taký zmenený prístup k tomu. Aj mladých v podstate ľudí, keď sa ma pýtajú, aj sa pýtajú, že ako toto. A tam vidím strašne veľa takého prvoplánovania, že sa na to pozerajú len z toho pohľadu marketingu, cez nejaké čísla, hej, aké je to cool a tak. A nie z pohľadu budovania, že value creation, tej budovania hodnoty. Tak to je asi o tom, hej, že... Veľmi sa mi páči tento prístup inak, akože málo kedy. Možno sú ľudia na také nejaké úrovni, aj mentálne, že takto možno uvažujú, že idú do biznisu primárne asi zarobiť peniaze, ale super, tak páči sa mi to, ako to hovoríš. Dobre, možno ešte keď hovoríme veľa o tom, že v čom si ty dobrý, v čom sú tie tvoje talenty, že viem, že minulý rok teda prišlo ku vám aj interne Powerlogy nejakým zmenám organizačným, teda ty, pokiaľ teda mám správne informácie, vlastne si teda zmenil pozíciu, dá sa povedať, tak možno nám povedz o tomto, že prečo sa to udialo, ako si k tomu dospel a čo si vlastne uvedomil možno pri tom. Ja ďakujem, že teraz sa dostaneme k tej lepšej stránke, že čo sú všetko moje slabiny. Že som sa teraz chválil, tak poďme k tej pravde. vieš čo? Ono, hovorím, máme za sebou ťažké 2 roky, ale na druhej strane som tam, kde som vždy chcel byť. Hej, že to je taký paradox, že som trošku asi ešte unavený, ale som tam, kde som chcel byť, že vlastne ja už som asi pred 3 rokmi povedal, že tu treba ako CEO, nám treba ako keby managing directora, ktorý to biznisovo bude držať čísla, lebo už ideme do nejakého rastu. Čiže my sme to aj vedeli, lenže sme si mysleli v tom móde, aj s mojimi investormi, že no však budeme Dušana mentorovať a on sa to naučí. Lebo Dušan sa vie rýchlo učiť, hej. A Dušan vlastne na to naskočil, lebo ja sa fakt viem rýchlo učiť, len nejaký čas to vieš potiahnuť, hej, nejaký rok, ale potom už ťa to začne dobiehať, lebo tá firma rastie a ty keď máš na sebe 3 role a z toho, alebo 4 dokonca a nejaké 2 nie sú fakt tvoj talent, tak ťa to začne dobiehať a začne sa to tam rozsypávať. No a to sa začalo už aj diať a ja som sa dostával už do, no takého vieš, vyčerpania, vyhoretia, nervozity, lebo v podstate máš veľa vecí a vlastne tvoja kapacita versus schopnosť, no, čo treba urobiť, tak nie je zosúladená. Hej, a tam bol taká tá pasca, hej, že vlastne ja tým, že mám vysoký výkon, aj viem veci potiahnuť, tak som ako bojoval s tým, hej, že ja to dám a mal som tú mentalitu, že však zarobíme a kúpime niekoho. Lenže to presne tak funguje opačne, že ty nezarobíš, ty potrebuješ najprv to vo firme zmeniť a až tak zarobíš, hej. Že naozaj ten krok je, aby správne v tej firme ľudia boli na správnom mieste. Tak to sa podarilo, lebo už som ako fakt povedal, že to musíme zmeniť a to riešenie sa našlo nakoniec. A nemusí to byť hneď, že radikálne, ale vlastne to stačí postupne posúvať a každému je v tom lepšie a lepšie a ľudia sa dostávajú na správne miesta. Čiže takto sa mne podarilo odísť v podstate z toho biznisového riadenia, biznis plánu a manažmentu ľudí na pozíciu innovation, partnerships a produkt, aj ako šéf produktu. V podstate, vieš, čo je veľmi zaujímavé, že keď som počúval posledný podcast Marka Zuckerberga, mal to s Timom Ferrisom, tak my do toho nevidíme, ale toto bola realita vo Facebooku. Že Zuckerberg bol od istého času presne, že produkt, innovation, budúcnosť a potreboval mať druhého CEO, ktorý riešil celú tú firmu tam, kde je. Hej. A toto je veľká pasca pre mnohých zakladateľov, si myslím. A je to spojené aj s egom, je to spojené s takým obdobím, že ty sa pár mesiacov cítiš, že ty koko si tam nepotrebný vo firme, že ty už nič nevieš. Hej. Že, lebo vlastne tá firma nemá ísť chvíľu do rastu, ty máš ako keby sedieť a čakať a teda všetkým tam odovzdať, vysvetľať, teba to už nebaví. Hej. Teraz akože ľuďom dávať informácie, to sa tam menia štruktúry. Proste oni sú na nejakom meetingu, ty tam sedíš, kokos, vôbec ťa to nebaví, oni tam riešia niečo, čo ako keby, hej, nuda, tak si ja, také obdobie, hej, že prechodu, veľmi náročne to poviem otvorene pre mňa. A čo bol taký ten zlomový bod, že fakt už si povedal, že už teda nechceš pokračovať tej pôvodnej roli?
No tak vieš, máš to o tom, že si jednak vyčerpaný, ale sa ti to začne pretávať do rodiny, hej, všade, hej, že si nervózny na deti, proste začne to nefungovať, všade sa začne rúcať domček z karát, hej. A ty darmo si povieš, že prídeš domov a zvládneš to a kľúd a tak, hej, že to vybuchneš. Takže sa to začne ako keby na všetkých frontoch potom. To je taký nezvyk, vieš, že ja, chvála Bohu, stále nie som, že chorý, neprejavuje sa to na fyzickom tele, ale prejavuje sa to na tom, že máš deň, kedy si, jak sa povie, vyhoretý, hej, že nechce sa ti zrazu, vždy sa mi chcelo vstávať a do roboty a že ísť na bicykel a zrazu si akože taký, že nuda, hej, že čo, hej. Alebo potom sa dostaneš do tej slučky, že vlastne nejdem nič vymýšľať, lebo si vytváram vlastnú robotu. Hej, že ty už sa dostaneš do toho, že ja nejdem nič nové, ani ma nič nebaví, lebo si len sám privyrobím ešte robotu, lebo tam máš toľko operatívy a vecí nejak zaciklených, že ty sa vlastne zasekneš. Hej. Čo by si možno poradil, keď nás sledujú nejaký majiteľ shopov, ktorí možno sú v podobnej situácii, že sa takto cítia nejaký, že im nesedí tá možno tá aktuálna rola v tej firme, že ako by si možno hľadal toho nástupcu, alebo skôr znútra zvonku firmy, alebo ako by si to riešil? Alebo ako si to robil ty vlastne, kde si našiel vlastne toho nového CEO? Vieš čo, ja by som opäť dal k tomu iný pohľad. Ja by som všetkým poradil venovať sa osobnému rozvoju a samému sebe, že kde je ten blok. A tam nájdú tie cesty a potom tí už ľudia prídu. Ale často je to o tom, že ty môžeš dať človeku aj zoznam super ľudí a nikoho nenajme. Alebo v podstate, alebo že ti neprichádzajú tí ľudia nijak raz, lebo máš nejaký vnútorný blok. Takže ja by som práve odporúčal, a práve je to najviac o tých ľuďoch, ktorí sú zosobnení s tým, čo tvoria podnikatelia, tí ačkoví hráči a tak ďalej. Hej. Dobre, že najlepší futbalisti, performeri majú mentálnych koučov. Čiže investovať do toho, pretože tam je potrebná ako práca, a to aj ja som vlastne urobil, a zistiť, že ty máš v sebe obmedzenia, máš nejaké ego, niekde ťa to nepúšťa, niekde si sa bojíš veci. A zrazu, keď toto prejdeš, tak zrazu to ide ľahko. Zrazu tu ti príde človek tu a dokážeš to púšťať. Takže ja by som odporúčal všetkým ako keby venovať sa skôr sebe a tým vlastným obmedzeniam a hľadať v sebe, že prečo to nejde. A potom áno, povedať si to, že nie je to tak, že zarobím a kúpim, ale najprv musím niečo zmeniť, aby som zarobil. Jasno. Dobre, poďme zase trošku naspäť k strategickým veciam a k firme, že ty si mi spomínal, že ste veľa času v posledné roky investovali do toho, do tej stratégie a do toho, ako si to nazval, brand equity modelu. Možno pre tých ľudí, čo nevedia, čo to je, keby som trošku predstavil, teda ako ste pracovali, čo vlastne z toho, teda aktuálny stav v tejto oblasti a teda aký to má dopad potom možno aj na reálne finančné výsledky firmy. Áno, my to voláme brand equity model, ale v jednoduchosti si to môžete predstaviť ako 10, 15, 20 stranový PowerPoint, kde máte, alebo nejaký dokument, kde máte spísanú svoju stratégiu v podstate biznisovú, ale nie je to také, že biznis plán, je to viac o tom, že where to play a how to win. Akože kde hráme, na koho a ako ideme vyhrať. Hej? A to je vlastne ten marketing. Čiže je to istým spôsobom dokument strategického marketingu, ktorý majú veľké firmy perfektne zmaknuté ako Heineken, asi je Kaufland, vieš, a títo hráči. Ale teraz sa dostať do slovenskej reality, že my sme malé a stredné firmy a my nemáme tieto zdroje. A tie firmy, ktoré aj e-shopy, aj ľudia, ktorí to tu na Slovensku robia, my sme ako jedna z mála potravinárskych firiem, ktorá investuje toľko peňazí ako keby do tejto stratégie. To firmy vôbec nerobia. Vieš, každý si myslí, že to je len tak, hej, že ty niečo okopíruješ tak a potom sa vlastne v tom stratia. A vidíme to na to, že napríklad keď sme konzultovali vlastne s týmito konzultantmi a tak ďalej, čo vidíme, akú prácu robia napríklad brandingovo, hej, ten Michal Pastier, Big Name a tak ďalej, robia aj do zahraničia a tie značky do toho proste na prvej úrovni investujú. Aby si jasne vyčlenili to, že čo sme, kto sme, čo je naša unique selling proposition, teda unikátny selling point, a na tom to staviame a všetko je zladené. Lebo to sme potom my robili chyby, hej, že ty robíš trošku inú cieľovku, zrazu vidíš niečo, ti to zarobí, hej, že predávali sme napríklad na mamičky, lebo wow, kupujú to super, hej, Vianoce, tak a tak, a si zrazu spadneš do toho, že tvoj zákazník je mamička a tak ďalej a ideš mimo, hej, a sa ti to vlastne rozbíja, raz tu,
A potom tie kampane nemajú jasný ako keby cieľ. Hej. A raz taký produkt, raz taký, nie je tam jasná inovačná stratégia. Čiže toto všetko sme prekopali a to bolo aj o tom, že upratať mňa, hej, lebo samozrejme ja idem toto, ja viem rôzne produkty robiť, milión nápadov, takže trebalo upratať aj mňa. A o tom to je, že teraz máš jasnosť a teraz ja prídem niečo do firmy, že ideme toto a toto a teraz akože buď to pasuje do modelu a ideme, alebo mi povedal, no tak akože pozri, toto je mimo a ja už, OK, tak si vymyslím niečo iné. Hej, že o tom to asi je teda najviac. A tu odporúčam opäť, že veľmi pochybujem o tom, že to firma dá interne sama. Potrebuje na to externý stimul, konzultanta nejakú, proste niekoho, hej, možno to môže byť fakt, že niekto známy, ktorý má ale tieto schopnosti, že im s tým ako nejak pomôže, ale potrebujú mať niekoho nezainteresovaného a tam niekde v strede potom sa nájde to optimálne riešenie, podľa mňa. Super. Potom do toho samotného biznisu sa to prejavuje ako, dajme tomu, že nejaké nápady odložíte, alebo respektíve, že máte jasnejší fokus aj ako keby produktovo, aj celkovo marketingovo. Áno, u nás konkrétne ti môžem povedať, že my v podstate za tento rok, ako sme to už začali zacvakovať a to doladilo, tak v podstate posledný kvartál má skoro o 5% lepší return on investment na marketingu ako pred rokom. Hej, čiže 5% je dosť a veľa. A čiže vidíš, jak si veci robil ako neefektívne a tým, jak nás doba pritlačila, vieš, aj tá kríza, vojna a tak ďalej, tak potrebovali sme riešiť nákladovosť, ale tak chvála Bohu. A teraz, hej, pri 2-miliónovej firme je 5% niečo, hej, pri 4-miliónovej je to niečo iné, ale vlastne ide o tú štruktúru, hej, že my sme zmenili pomer a teraz na tomto pomeri môžeme staviať. Lebo inak... Nemáš ako, vieš, že stále si myslím, že aj dobre, že sme ešte tak primárne na Slovensku, že je to taký testovací trh, lebo učíme sa na tom. A ja až teraz v podstate potrebujeme zvládnuť ten business model a tak ho môžeme potom replikovať. Samozrejme so individuálnymi špecifikami pre vybrané trhy. Super. To není tajné, vieš prezadiť možno aj nejakú maržovosť toho vášho biznisu, že kde sa hýbete? To není tajná informácia. Vieš čo, tajná to nie je. Ja vôbec nemám problém zdieľať veci, pretože verím v transparentnú spoločnosť a my nemáme čo skrývať. Len skôr mám takú problém, že ja tie čísla, ako keby som si niektoré pripravil ako ten marketing a tá marža sa pohybuje, vieš, máme viac tých marží, hej, že či je to gross margin, len čisto z produktov a net margin a tak ďalej. Hej. Ale v podstate produktovo sme v priemere okolo proste 45%. Takže to zase nie je super high margin, pretože tam veľmi záleží, že cez ktorý kanál ideš. Ten e-shop máme napriamo super, no ale už keď je tam, my máme aj distribúciu, aj nejakého zahraničného partnera, nám sa to tak skladá. Hej, k tomu sa dostávame práve. To ma zaujíma, lebo viem, že teraz sa dá teda vaša značka kúpiť už všelikde. Neviem, za aký to som, myslím, vieme ste tiež, že aj v nejakých ďalších obchodoch. Tak ako možno dneska je ten pomer B2B versus B2C a možno do budúcnosti ako vidíš tento smerovanie, že ktorým smerom vás to ďalej, kde vidíš väčší potenciál vlastne raz? Áno, ten pomer je asi niekde 60 na 40 až 70 na 30 podľa toho, ako sú kvartály. Proste B2C. Áno, určite e-shop. A je to o tom, že my máme jednak inovatívny produkt, ktorý ťažšie do tej distribúcie dostať. Jednak nemáme tam až takú maržu, že nie sme ten výrobca priamo. Zároveň ten výrobca zase ako keby nerobí e-shop. Hej. Čiže my máme taký iný business model, že naozaj ten e-commerce je pre nás tá cesta. Ale chceme to doplniť do distribúciou, lebo to, čo si povedal, že ako to aj vidíme aj do úsa, my sme robili v tom strategickom modeli rozhodnutie, presne to, čo vidíme, že čo je naša unikátnosť. My naozaj chceme robiť food značku. Ako keby značka Powerlogy je značka, to nie je, že reseller, ktorý potom si urobí nejakú značku, kde olepí tieto, lebo chce mať väčšiu maržu, ale celkovo na tom e-shope máš kde čo a je to proste reseller a robí objem. Ale, a to robí väčšina. Hej. A je to ľahšie? Neviem, či to je ľahšie. Všetko má svoje, nechcem to tak súdiť. Skôr by som povedal, že tá vlastná značka je dlhší čas, ako keby sa ukáže hodnota a potrebuješ to budovať napríklad 14 rokov a v tej tretej 7 ročnici si, že
hej, že tá Coca-Cola, hej, lebo tá brand equity a to všetko, čo máš dodávateľov a tak, má väčšiu hodnotu. A nie si nahraditeľný Amazonom. Takže toto je naša cesta, že naozaj na Slovensku robiť food značku, ktorá vie predávať veci aj do zahraničia. Možno napríklad tých food značiek typu, čo je teraz ešte, neviem, poctivé. Napríklad ten Urpiner, hej? To je taká dobrá inšpirácia. Je to slovenské pivo, predávajú aj do zahraničia, ale slovenské, buduje sa tam nejaká značka. Hej? A tá značka výrazne narastla, odkedy tam vstúpil nejaký nový investor. Čiže tak je to len tak akože trošku uchopiť, tak je to viac o tom. Super. Ešte možno sa spýtam, čo sa týka toho zahraničia. Viem, že tam si mi spomínal, že rozbiehali ste aktivity v Dubaji, čo ma tak zaujalo, keď som to sledoval na sociálnych sieťach, že Dubaja. Takže prečo práve si vybral teda tento smer a ako sa vám tam darí? Keď by si mal trošku približiť, aká bola tá filozofia za tým, aké sú výsledky reálne? Áno. Ten smer sme si vybrali na základe analýz trhu, že máme jeden segment ako Európu, ale tým, ako prišla aj vojna, kríza, tak sme hľadáme aj diverzifikáciu v podstate. A z pohľadu, keď si urobíš analýzu trhov, tak v podstate ten Dubaj a celý región GFC je na tom veľmi dobre geopoliticky, lebo z tej vojny a krízy získali. Hej. Tam to neskutočne rastie a čísla trhu sú proste jasné. Biosegment rastie 40% ročne, je tam veľký boom. A nie je to ani tak samotný Dubaj, hej, to pozlátko, ale je to skôr ako keby o celom regióne a hlavne o Saudskej Arábii, kde idú teraz obrovské investície do infraštruktúry, rastu. Je tam mladá generácia, je tam 33 miliónov ľudí. A vlastne oni teraz výrazne otvárajú trh. Čiže vieš byť na začiatku rodiaceho sa trhu a zároveň máš tam už infraštruktúru etablovaných Francúzov a Angličanov, cez ktorých vieš robiť biznis. Takže tam je tá opportunity, teda príležitosť, ktorú vidíme, s tým, že máme ten produkt, ktorý sedí tým trendom. Je to v podstate inovatívna značka, wellness, funkčná, dobre to vyzerá, dostali sme dobre spätné väzby. Takže sme tam investovali asi cca 100 000 eur už do marketingu v zmysle predajcov a registrácie produktov a prezentovanie produktov tým nákupcom a rôznym sieťam. No a ten vstup na trh trvá aj také 2 roky, no a my máme taký rok a pol za sebou, teraz sme niečo čakáme na odpovede, aby sme, trošku sme to tak pribrzdili, že kým neprídu prvé obchody, aby sme mohli ten cash flow točiť, lebo tie investície sú tam značné, no a už sme aj blízko, aj tam boli tiež, ako keby, vieš, trošku šťastia ti treba a vytrvalosti, tak stále tomu tam veríme a stále je to pre nás zaujímavý trh, kde rozmýšľame, že akým spôsobom sa tam dostať. Ale určite ako z tohto pohľadu je to čisto ako keby taká trošku, môžeme to povedať, Amerika, hej, ktorá je bližšie. Dobre, ale to čisto ako B2B, alebo tam uvažujú, že by ste tam spustili aj nejaký... Najmä tam je to taký iný model, áno, tam je to práve, že skôr o B2B, o vybraných produktoch a potom to budeš podporovať v podstate sociálnymi médiami, Instagramu a tými kampaňami online. A tam len akože sťahovať na stránku ľudí, aby oni vedeli, že v ktorých obchodoch si ťa kúpia, pretože tie siete vybraných obchodov sú tam silné. Hej, toto je vlastne prémiový retailer Spinneys a Waitrose, čo je niečo také ako naše Jeme, ale namiesto 4 obchodov ich majú 68. Hej, a je to anglická firma, ktorá už je na nejakej vyššej úrovni, takže... A teda o vlastnom e-shope tam zatiaľ ako neuvažuješ, kde by sa to lajku? Zatiaľ nie, to by bolo ako keby v ďalšej fáze, ale pre ten market entry nie, lebo to by bola iná investícia a trebalo by tam premiesniť nejakých ľudí a sklad a tak ďalej. Jasné. Ešte ma zaujalo, si mi spomínal, že ste rozbrali spoluprácu takú strategickú v podstate s nejakým holandským partnerom. Možno, že toto keby sa nám ešte trošku približil, ako to vlastne k tomu prišlo, aký je za tým cieľ a ako sa to vyvie. Áno. Tam máme strategické partnerstvo, ktoré nám tiež pekne funguje a rastie, čiže vlastne z tých produktov funkčnej línie v Powerlogy, vlastne cez ten segment biohackingu, ktorému sa venujeme a kde chodíme na konferencie, tak sme sa spojili s holandským partnerom, ktorý celý produkt development a produkt na kľúč outsourcuje u nás. Takže vlastne ja to celé tvorím a im dodávam a proste rebrandujem ten produkt. Je to taká značka Nordcode, ktorá cieľí na viac na Skandináviu, potom Benelux a smerom na UK a trošku samozrejme z Nemecka, prirodzene. Takže tá značka pekne rastie, tam máme potenciál a je to také strategické partnerstvo, že niektoré vitamíny a
veci vyvíjajú zase oni pre nás na holandských univerzitách, čiže tam je dobrý ako keby ten network. A zase my pre nich a spoločne ako keby hľadáme tie prémiové zdroje tých ingrediencií a robíme prémiové produkty. Takže to je taký pekný partnership a pomáhame si aj na tých konferenciách, aj kde my ich podporujeme aj kávu, aj extra vecami. A tam teda vyvíjate produkty a predávajú ich oni pod ich značkou? Pod ich značkou, áno. To berieš ako takú individuálnu spoluprácu, alebo chcete v tom nejak pokračovať viac? Pokračujeme, lebo ako som nazval, máme, je to strategické partnerstvo, čiže teraz... A myslím, že či aj s inými partnermi takéto niečo, alebo vyslovene do tej... Sme tomu otvorení, máme rozpracované, ale to sú špecifickí ľudia práve ako keby cez ten biohacking a potrebuje to byť také, že nie je to len tak, že hoci komu sa urobí značka, ale je to také, že je to také aj prepojené, že máme ďalších takých Fínov, ktorí vyrábajú medicínske huby, oni majú kontakty do Ameriky a oni chcú od nás proste, odo mňa teda, chcú ten produkt na mieru. Čiže toto je málo ako keby ľudí v Európe, ktorí vedia ti urobiť konkrétne hej, že čokoládu s tými medicínskymi hubami, inovatívny produkt za dobrú cenu a že to super chutí. Takže toto je ako tá pozícia, kde ja tvorím produkty a potom spoločne ich, či už do Ameriky, alebo tak, v takom partnershipe ako ponúkame. Ešte keď sa vrátime možno k distribúcii, ty máš, alebo viem, že ste mali aj nejaký taký showroom, alebo máte. Ty uvažuješ do budúcnosti možno aj otváranie nejakých kamenných storov, či týmto to nepôjdete? To určite nepôjdeme teraz. Vieš čo, máme to tak, že máme ten náš tú základňu, tú kaviareň, tam majú ľudia aj office, potrebovali sme ten taký headquarter a taký základ. Na patronke? Áno, na patronke, to máme v business centre. Kľudne príďte na kávu a tak, tam máme príjemne, aj robíme si tam aj prednášky a také veci. No a dobu som by som plánoval akurát toto možno premiestniť niekde viac do centra, zväčšiť a urobiť z toho také trošku biohackerské centrum. To áno, tu ten headquarter, tam by mohla ísť investícia. S tým, že všetko ostatné je stratégia jasná, že primárne online. A keď tak tie zahraničné trhy a rast to zahraničia, my už potrebujeme to zahraničie, že potom ten Dubaj a tak, lebo vieš, tam sú proste ako keby 4 milióny eur v revenue, celkom dosiahnutelné, len to treba robiť. Ja treba tam aj investovať, nemá zmysel tu nejaké obchodíky kamenné otvárať. A v centrách máme partnerov. Teraz dneska idem otvárať Nivy, máme partnera, vieš, že takto cez partnershipy, že máme partnera Pio Bio a v Nivách v Bratislave hore veľký biela kaviareň v Cooperation Powerlogy dodáva kávu, produkty, ja tam školím, ale nie je to, že naše a nepotrebujeme to vlastne, ale cez partnershipy takto do nákupných centier hlavných sme pripravení ísť. Takže aj kto by chcel, nech píše. Super. Čo týka vašej marketingovej a PR stratégie, možno v čase, keby si možno približil, ako sa to vyvíjalo za tých 7 rokov, ktoré kanály možno vám tak najlepšie performujú z pohľadu výkonu, prípadne aj ako pristupujete vôbec k tomu možno brand versus performance marketing, ako to kombinujete, ako to namiešavate celé? Vieš čo, ja sa ti viem vyjadriť k PR a k takej ako... k takému pohľadu a povedať, že reálne značka vyrastla na tom, že som mal odvahu a dal tomu tvár a že som to ako keby sám prebíjal, rozbíjal. Trošku ten príklad sa dá uviesť možno zo známejších ľudí. By som uvedol to, že je veľa firiem podobných web supportu a ten Mišo Truban to tiež ako tam dal tomu tvár a tým pádom to tak bolo trošku odlišené. Takže tak je to aj u nás. Hej, že ja som to vlastne sám rozbiehal, dával tomu tvár, chodil do tých médií, hovoril o tej téme, hej, biohacking, káva s maslom, všetci ma mali za šialenca, šarlatána. Hej, polovica sa mi vysmiala, druhá polovica vedcov so mnou spolupracovala, aj spolupracuje. Hej, čiže si musíš byť pripravený čeliť kritike, byť takým ako keby... To je tiež istým spôsobom politika, hej, nejaká. Takže to išlo tak najviac cez mňa, ale potom za nejaký čas už sa to menilo a presne tam boli také 2 roky, že sa povedal, že vlastne Powerlogy sa potrebuje z Dušana Plichtu preklopiť do Powerlogy a to sme celé zvládli a teraz značka už je, chvála Bohu, viac ako ja, hej, čiže ja som už len ten majster sládek, ktorý sa podpisuje po veci. Ja stále chodím a reprezentujem ju, ale značka má svoj život a značka sa už prezentuje samostatne cez témy a cez vybrané oblasti a potom vlastne čo najviac funguje, tak to mi pripravil môj šéf marketingu, že sú to naozaj tie referencie a ten náš model je postavený na tej zákazníckej báze, kedy pravidelne doručujeme kvalitný produkt
a nabaľujeme na to ešte tých ambasádorov a influencerov, ktorí majú dôveryhodnosť. Že nie sú takí prvoplánoví, poviem typu Plačková a tak ďalej, ale sú to ľudia, ktorí reálne športujú a robia, sú tréneri a tak ďalej. A my, sú také autentické, hej? Áno, ale tak my musíme aj pre nich urobiť kvalitný produkt, aby to nebolo tak, že niečo im natlačí, že oni majú niečo, že u mňa to je dôležité, že si dám s nimi Zoom call a tak, a že robíme v podstate aj s vecami a tak ďalej a potrebujem čeliť ich vysokým štandardom kvality. A keď toto dáme, tak oni potom prirodzene prevezmú produkt a vedia ho prirodzene ako keby hodnotovo opísať tým ľuďom a sa to šíri do komunít. Takže to je ten náš hlavný princíp, ktorý sa nám ukazuje aj teraz v kríze, že po úvodnom páde my sme v podstate ako spadol e-commerce 25%, tak my sme akože išli dole 17%. Hej? Čiže sme lepšie ako ten priemer. A zároveň sme skoro hore, už ten posledný kvartál, my máme tú zákaznícku bázu aj prémiových klientov, aj klientov, ktorí sú s nami, ktorí nerobia ako keby alternatívu. Lebo oni už majú tú dôveru v značku, vedia sa spoľahnúť, že nemajú potrebu teraz hľadať o pol eura lacnejšie riešenie. To im za to nestojí. A teda ten influencer marketing, to vnímaš ako ten kľúčový element toho, áno, mixu? Áno, ale opäť strategicky, že vieš, ktorá cieľovka, že s tými influencermi pracuješ z môjho pohľadu radšej s menej slávnymi a viacej tak jak to volám, autenticky, hej, že... Že nejde ani tak o ten reach, hej, ten zásah, ale skôr... Nejde mi o reach, ide mi práve o hĺbku. Že radšej budem robiť s troma ľuďmi, hej, že robíme s komunitou, čo organizuje Psotkov Memorial, včera boli, hej, že komunita proste ultrabežcov, horské a cyklistika, sponzorujeme CTM Team Slovenska, to sú ako keby malé veci, hej, nesponzoruješ futbal alebo hokej, hej, že zaplatíš Slavkovského, nemáš na to, ale idem cez také, že kde aj sám chodím, hej, bežci, cyklisti, triatlonisti a tak, hej, čiže ja som z toho segmentu funkčný tréning, tréneri. A idem tam a viem sa s tými ľuďmi aj rozprávať a viem, čo potrebujú. Hej? Takže to sú také tie komunity, ktoré perfektne fungujú. Komunity osobného rozvoja, ľudia, čo riešia semináre, vieš, pracujú so svojím telom aj stravou. Takže všade tam. Keď sa bavíme nejaké možno ďalšie kanály typu Google kampane, alebo možno teda ten social, no, nemyslím na influencerov, ale celkovo nejaké performancové kampane na Facebooku. Vieš to nejak možno, neviem, aspoň pomerov rozdeliť, že OK, že čo vám... Ten napríklad Google je pre vás nejaký relevantný kanál, či je to taký skôr doplnok? Viem ti povedať, čo je u nás hlavná hodnota. To je newsletter so 40 plus tisíc odberateľmi a s veľmi vysokou open rate a v podstate ako keby, že veľmi vysokou úrovňou vzťahu. A to je vybudované za niekoľko rokov a to je... To by ti myslím z marketingu, nie? Áno. To je z marketinga, máme napojenú Exponeu, sú tam značné investície, to nie je tak, že som si, akože začal som na MailChimpe, tam je proste, to sú pravidelné investície, viac a viac, vymakávame to a stále to je proste, že super kanál, ktorý sa potom obracia aj do tej organiky. A potom je to druhá vec, ktorá to doplňuje, je remarketing a tak, ale to je, že social proof a v podstate referencie tam dodávať a cez to ako sťahovať ľudí a tam to funguje a potom ako keby v tých časoch Black Friday a vybraných timingoch, kedy už presne vieme, ak máme vlny, tak potom ako keby zapojíme to celé, aby sa ten produkt, akože ten awareness dostával k tej kampani. Hej, a samozrejme tam je to už potom, že máme výzvu. Naša výzva je rýchlejšia akvizícia nových zákazníkov. To je naša výzva stále. Že my už tú bázu máme dobre, máme napríklad na kategórii orieškových masiel. Si predstav, že si u nás kúpiš nugat alebo orieškové maslo prvýkrát a máme 70% pravdepodobnosť, že si kúpiš druhýkrát. To je akože že brutál číslo. Hej. Čiže my len máme problém ako keby dostať väčší trafik a viac nových ľudí a to je tá výzva toho brand modelu, lebo sme robili veci, kedy ľudia nám úplne nerozumeli. Hej. Že nevieme to tak akože rýchlo ich tam dostať na ten prvý nákup. To je tá naša výzva. Čiže tam nie sme tých lajkov. Aj tých lajkov a tak ďalej. To, tam nie sme dobrí, ale sme veľmi silní na tom, čo už máme. Hej. Power user. Čiže, a to vidíš, to je ten newsletter a tak, hej, že, kde už je vybudovaná tá báza. Hej, tá je vysoko aj profitabilná, tam sú všetci happy, hej, ale my potrebujeme rásť a teraz akože, ako nastaviť ten zdravý rast a ten acquisition model. Mm-hmm. Ešte keď sa bavíme teda o tom výkone, možno teda aj o tej ziskovosti firmy, ty si hovoril, že ste teda boli v strate, alebo ste,
aktuálne, teda aká je tá aktuálna stratégia, že teda akým spôsobom sa dopracovať do toho ziskového levelu? Áno, na základe toho, že vlastne my už sme minulý rok začali dobre, ten prvý kvartál, zase tá vojna to doba brala. Asi veľa šopom. Jasné, tak zase nás to tak trošku vrátilo späť, ale... teraz je to ako keby aj zoptimalizované, o to lepšie, cez fixné náklady a tak. No a sme pribrzdili ten rast a sme skvalitnili si ako interné procesy. A zároveň to je aj dobré asi, lebo ľudia sa potrebovali dostať na správne miesto. My máme ako nového COO, máme kľúčové operations, sklad, interný systém, CRM ako keby na 80% už doladený. A v podstate v tých operations tam je to veľmi dôležité, lebo ten cash flow management má opäť veľa firiem ako zlý a ťa to vie dobehnúť, hlavne keď príde takáto kríza. Hej, a veľa firiem aj e-shopov odpadávalo. A možno neodpadávalo, že zanikne, ale ty si v krči a ty nemôžeš robiť marketingové kampane a nič. A bolo vidno, jak sa prečistil priestor. Takže my sme mali značnú výzvu toho cash flow managementu a teraz vidíme, jak vieme proste zlepšiť tie skladové zásoby a pracovať s tým. No a to, čo tam je, tak my ideme raz cez portfólio, to je jeden krok, že ja mám v pipeline 10 nových inovatívnych produktov, čiže určite to portfólio vo vybraných kategóriách. A na druhej strane, áno, tie nové trhy a noví zákazníci. Stále si myslím, že je tu veľký priestor aj na Slovensku. Že jasne, že ani nemusíme až tak ísť do Čiech. To je hneď také, že sme tam, darí sa nám postupne rásť, ale v podstate ešte tu je tá príležitosť. A zároveň už keď, tak potom ako keby hacknúť ten Dubaj, alebo Nemecko, alebo ten iný trh, ktorý je väčší. Tak ešte potom. Áno, áno. Mm-hmm. Super. Čo týka tej expanzie, teraz ste teda, že Slovensko, Česko a teda myslím, že Nemecko. Už aj Nemecko. Tie ďalšie krajiny, ktorým smerom vlastne uvažujete v rámci Európy teraz, keď sa dalím. Ešte to úplne stačí. My sme zatiaľ, nejdeme do, nemáme kapitál, ani nechceme už venture kapitál a nejaký. My máme ako keby vlastných investorov, kedy vlastne sme si povedali, že firmu nerobíme na meso, ale na mlieko. A tým pádom my teraz ideme si postupne, potrebujeme uchopiť biznis model a tak uvidíme, že kde príde tá najväčšia príležitosť. Trošku aj čakáme, vieš, že kríza, jak sa veci pohnú. Čiže sme takí, že dobre, parametre sa zlepšujú, vychytávame si veci a uvidíme, že kde nám vietor zafúka do plachiet a tam pôjdeme. Keď nám strelí Dubaj, tak vieš, ideme tam. Lebo tam potom príde jeden klient, druhý, tretí a už ideš. A ja vôbec nepotrebuješ možno na nejaký čas tak Nemecko riešiť, lebo z pohľadu. Toto ešte veľa firiem zavúda, učili ma to moji mentori a sám som na to doplatil, že reálne si postaviť ako keby to, že akú hru chceš hrať a aký máš kapitál. Hej, a toto je mismatch často. Aj u nás sa stal trošku sme veci, akože išli hrať väčšiu hru ako na to, čo sme mali. Ne. Takže... A inak trošku ešte možno k číslam, neviem, či to máš v hlave, ale orientačne neviem, koľko tak tenne teraz šipujete pre zámov z objednávku. Máš predstavu? Vieš čo je... Ťažké otázky ti dávam. Toto fakt sú také, že na mňa... Ja by som povedal taký iný asi parameter, že čo tak viem, tak mesačne my tam, kde sa potrebujeme na Slovensku dostať, sú tržby 200 000 eur mesačne. Čo je cca nejakých 4 000 objednávok. Takže záleží od toho, aký mesiac. V novembri sme tam. Hej, tak je ten Black Friday, december sme niekde 150, tie mesiace sú také lepšie, sú okolo 150-160, čiže my sme blízko, vieš, že máš taký rast firmy a máš ten nejaký break-even point. A my sme, lebo ja to volám, že šedá zóna, že lietadlo štartuje a ty teraz potrebuješ cez tie mraky prejsť. A my sme v tých mrakoch ešte a stále tam niekde tesne, hej, z tých mrakoch sa ešte tak motkáme a teraz potrebujeme cez ne prejsť, aby sme si vygenerovali vlastný cash flow a dostali sa vlastne do tejto ako keby pozitívnej odbratky, ak sa hovorí na mraky. A že máš aj nejakú ešte cash flow rezervu a tak a potom... A to je ten paradox, že keď si vyššie, tak potom o to viac ti chcú dať ešte banky a iné peniaze. No presne, jasne. Vtedy, keď to nepotrebuješ hlavne, no. Čo týka miery konverzie, asi nevieš hlavy, že ak sa hýbete, že orientačne, že 3%, 2%, 5%. My sme cez, no v tých kampaňových veciach, tam sme aj 5 a tak, my máme vysokú mieru konverzie. Ale to je asi vďaka, hlavne vďaka značke, nie? A,
Áno, to, ale to je aj to, že treba povedať aj ten druhý, že tam je tá výzva, že presne, že my potrebujeme väčší trafik a keď sme tam mali viac ľudí a tak, tak už tá miera konverzie by klesala a boli by sme lepšie na tom. Čiže tam treba brať aj tento parameter, že máme vysokú konverziu, lebo tá báza a to, čo veľmi efektívne oslovujeme, to vieme. Ale rásť úplne, keď budeme rásť, to bude výzva a bude tá konverzia klesať. Hej. Čiže nie sme v tom majstri sveta, ale myslím si, že cez tú značku, cez tú klientelu verných zákazníkov sme veľmi dobrí. Predpokladám, že u vás je tá alfa omega, tá retencia tých zákazníkov. Tam ako ste ďaleko v tom trackingu, že kde do akého levelu už tu... Toto máme premakané. A hlavne tam ti viem povedať, že tam sme sebavedomí, pretože aj práve by som odkázal tým ľuďom, čo podnikajú, tak v oblasti FMCG, Fast Moving Consumer Product, hej, e-shopy, fitness, potraviny a tak ďalej, ako keby, že ty potrebuješ mať produkt, ktorý ľudia si kúpia druhýkrát, tretíkrát, ku ktorému si vybudujú vzťah a pravidelné nakupovanie. Hej, že keď ti vysvetlím kolagen a ty si ho zakomponuješ do výživy, ty nepotrebuješ ešte iný, ty veríš a ty ho máš proste, že každé ráno odmerka vybavené, hej, a ty ho už máš, hej, ako ten C vitamín alebo D vitamín. A nájdeš si svoj produkt a máš opakovaný nákup, lebo máš dôveru voči značke, hej. Takže o tom to je, hej. Ja tam veľa ľudí akože dáva, to je väčší problém, pretože že v tých veciach je strašne akože aj konkurencia a v podstate veľa ako keby e-shopov predáva len jednorazovo, hej. Že tlačí cez kampáň jednorazovo, alebo má jednorazový produkt, hej. Napríklad pre mňa sú to fakt tie trička, hej. Také ako všelijaké také rôzne, presne nie také, že značkové, s nejakým príbehom. Ja mám takú, že slovenskú bavlnu a tak, hej. Mám tri trička, sú drahé, hej, pomaly 60 eur, ale som z nich šťastný. Hej. A to je pre mňa niečo, čo akože aj vždy, keď tam príjem, si to opakovanie nakúpim, ale nejaký e-shop, ak sú teraz tie nemecké, Zelandu a neviem čo, akože milión vecí, to je iný biznis model, hej. Ale oni musia neustále naháňať nových zákazníkov, hej, neustále. Ja máš predstavu, že koľko napríklad, neviem, je tá lifetime value na úrovni, priemerná, možno na úrovni zákazníka, či... Alebo možno ročne, koľko vás nechá človek peňazí, hej, priemer. Viem povedať, priemerný nákup je okolo, sa to dvíha, je to už okolo 65 eur. A tá lifetime value tam je ako cez... No neviem, či to teraz akože berie, že koľko tam nechá peňazí, alebo ten čas, hej, že aký tam je. Takže tam sú akože potom už minimálne akože v priemere také, že 3 nákupy, hej, počas roka. Počne, hej? Ok, čo nechá vás, dajme tomu, priemerne človek 200 eur za rok, hej? To hej. Dobre, super. Sú zákazníci, pozdravujem vás, ďakujeme, že ktorí nechajú, si predstav, že 4 až 5 tisíc eur ročne. Tak? No. Čiže dosť, nie? No tak to je, akože... Tak sa tiež, a to asi pre celú rodinu a tak, a teraz akože... A heavy users, kávy a... Alebo to niekde predávajú ďalej. Hej. Nie. Ale nie, to akože to sú normálne, že tí e-shopoví a tak, a tak som rád, že to... Lebo reálne si vieš vybaviť, ako keď už vieš čo, ty si vieš vybaviť akože celé raňajky na Powerlogy, a si kúpiš kilovú kávu, kupuješ ako v balku všetko a oni to takto kupujú, hej, že raz mesačne proste pekne balk to má a v podstate z toho asi funguje. No dobre, no aj si ma namotal dneska, tak začnem asi vašim vernejším zákazníkom. Dobre, super. Keď sa pozrieme trošku dopredu, na budúcnosti taký horizont 3 až 5 rokov, aké sú to možno osobné ciele v rámci Powerlogy alebo celkovo aj teda značky ako také, hej, že čo chcete dosiahnuť? V Powerlogy tá motivácia je naozaj ten príklad toho Martinusu. Čiže toto je tak, že v rámci možností... Ja som stále taký aj patriot, aj keď ma tlačia, že mám všetko globálne rozmýšľať a tak, vieš, že je to pre mňa o tom, že prinášam veci na Slovensko. Hej, a tých ľudí, my máme tú úlohu, že svietime ľuďom a posúvame ich na Slovensku k tej inovácii. Že ja by som chcel takú ako... mať ten biohackerský priestor, kaviareň, možno knihy, celú taký nejaký space, kde ľudia môžu prísť k tej životospráve, inovácie, budú tam školenia a tak ďalej. Takže taký ten hub tohto všetkého. A to príde, to bol vždy môj ako cieľ. A možno to nakoniec bude v prírode, že sa vykašľam na mesto a urobíme z toho na Mijave niekde akože unikátnu vec. To, keď už nám sa bude dariť, to investorov dám dokopy a už to celé tak mám vymyslené. A tam aj vieš prenajímať a tak, že si v tej prírode a takéto rôzne kempy a také veci. To je taký môj zámer, aj vždy bol.
A potom sú to ďalšie veci, také, ja mám vlastné projekty, také, čo mi prinášajú radosť. Vieš, že ty v tom biznise tam aj mákaš, aj to ti prináša radosť, ale máš také vlastné projekty. Ja robím také presne tie kempy, kde som s ľuďmi. A to je ako neškalovateľné, ale super vidieť, že ty 10 ľudí posunieš na inú úroveň, oni sa s tebou spoja osobne a ty im zlepšíš život, hej, kde možno by to riešili pol roka a tam za víkend sa tak naštartujú a posunú, že super. Tak toto ma naplňa, vieš. A každý jeden seminár, prednáška, teraz robím firmy. Firma si ma objedná pre školy vlastne v Poprade na chate manažérov, hej, 6 manažérov a vlastne ľudia prichádzajú na to, že cez tú životosprávu, no je to všetko tak prepojené s tvojim výkonom, rozmýšľaním. A vlastne s tým osobným rozvojom nejakým, aj tým manažerským, vieš, leadershipu a všetkého. Takže toto celé riešim, toto ma tak veľmi zaujíma a potom robím takéto ako, presne takéto zase pre manažerov a tak, že Dolomity, zájazd, tam ideme, dýchacie cvičenia, otužovanie, čas so mnou, vysvetľujeme si, robíme nejaké túry, hej, taký projekt, že vyčisti si hlavu, hej, lebo reagujem, akože idem z toho, že čo je vlastný problém, tak niekedy, keď riešiš tu biznis, aj rodinu, aj všetko, ty potrebuješ niekde ísť do iného priestoru a vyčistiť si hlavu. A problém je, že ľudia idú sa ožrať, idú niekde na víkend a tak ďalej a prídeš domov rozbitý. Dobre, dačo si akože oddychneš, každý individuálne. Ale tam ide o to, že chceš sa stretnúť s inými ľuďmi, byť aj v tej prírode, aj si dať večer víno, pivo, hej, všetko v pohode. Ja nie som zase akože teraz, že bez toho, hej, že ideme na nejaký jogový vegan tento retreat. Ale vieš, také, že aj niečo nové sa obohatíš a celkovo a potom zrazu ti všetky tie problémy, ti tam pár vecí docakne, pretože cez ten rozhovor so mnou, ako keby, nielen so mnou, alebo aj s iným účastníkom, zrazu, aha, tento robí toto, toto a zrazu to riešenie máš. Takže to sú také pekné veci, hej, čo... A vieš, že do Talianska robíš nejaké tripy, nie? Áno, aj do Talianska robím Toskánsko, tam, kde ja mám osobné kontakty, také, že jedlo, príroda, takéto zájazdy, stretávajú sa tam podnikatelia, potom si vlastne ľudia aj vzájomne pomáhajú, máme také Facebook skupiny, čiže ja tie komunity, takto to dám dokopy a to ma tak naplňa, no a potom knihu chcem písať, tej mojej metodológie prístupu k životospráve, preniesť ten biohacking do zrozumiteľnej reči pre ľudí. Milión vecí. Super. Ale vieš, čo ti poviem k tomu, že trošku som taký, že tie, stále tak, že niekde, že online kurzy a tak ďalej, ale verím, že do budúcna je to práve o tom, aj čo ja chcem robiť, že radšej menej, ale že naživo príď na víkend a poď do hĺbky. Že online kurz je super, to proste najprv, to je tá prvá úroveň, podcast, aj tu, podcast, informácia, načítame, inšpirujeme sa, ale potrebujem ísť do hĺbky. Potrebujem ísť do hĺbky a vidieť, čo je pod povrchom viacej. Súhlas, úplný súhlas. Že tých povrchných zdrojov je veľa, ale tých fakt kvalitných a hlbokých nie je až tak veľa. Verím, že ten rozhovor bude taký z tých prínosnejších. Dobre, úplná posledná otázka na záver. Možno ako sa ty osobne vzdelávaš, rozvíjaš, aké zdroje možno sleduješ a čo by si možno aj poradil našim divákom, majiteľom, marketérom z e-shopov? Ako, ja za posledný rok, dva som najviac sa vzdelával v oblasti rodičovstva. Ako byť lepším otcom, manželom, lebo ako, vieš, niekde máš talent a niekde máš zase ako moja emočná inteligencia. Hej, niekedy som jak ten vedec, hej, že tu hlava, dobrá, produkt vymyslím a emočná inteligencia a práca s ľuďmi je, nechcem povedať, že horšia, ale je to výzva niekedy pre mňa. A tie deti ti to akože ukážu. Takže tam som sa vzdelával, ale to je vlastne všetko prepojené, vieš. Napríklad v tých rodičovských veciach, kde si sa vzdelával? Napríklad ja odporúčam kurz, to je príklad, hej, že kurz rešpektujúcej výchovy, rešpektuj a buď rešpektovaný. A týmto prejdeš a ty zistíš vlastne, že toto je forma leadershipu, hej. Takže to veľmi je sila. A vlastne zistíš, aké máš naučené programy, manipulácie, ktoré používaš, aj pre seba, aj pre ostatných. A vlastne ono to je zaujímavé, že v spoločnosti to funguje, ale deti, na deti to nefunguje. Deti sú tak akože citlivé, že ti to ukážu. Hej? Takže toto je ako fascinujúce. Ja som musel veľa meniť. A ešte stále to proste, to je pre mňa výzva. Áno, ten ako management detí, dohoda s nimi a to všetko, aby som nebol manipulatívny, nervózny a tak ďalej. Alebo nepretláčal. No a potom je to osobný rozvoj, že ako ja hovorím, že darmo, vieš, rok mi hovorili
kamoši z BizBuilder, že teba potrebujeme odložiť a firmu upratať. A ja hovorím, neexistuje toto. Ty vieš, stále, ja nemôžem hrať obranu, vieš, ja musím utočiť, hej, a nedáš si povedať a nedáš, až kým ako keby na inej úrovni to nezmeníš v sebe, hej, že si to spracuješ. A to je vlastne skôr tie cesty osobného rozvoja. Či už sú to, každý má vlastnú cestu, hej, individuálny coach, terapeut, tak, ale minimálne, vieš, spozri si to z pohľadu futbalu, hej, toho športu. Každému odporúčam mať vlastného trenera, coacha, ktorý ti ako naloží, hej, aj v tom biznise. Prídeš a teraz povieš mu tam ten príbeh, problémy, tak, a keď je dobrý coach, tak on presne vie, že to nie druhý sú problém, to je všetko u teba. Ty si problém, ty to tam ako limituješ. A poď, a prečo to, a do hĺbky, hej, a pozri sa na to z inej stránky. A začneš tej firme ako dávať ľudí na iné miesta, hej, meniť konštelácie a takéto veci. Takže to je ako taký odkaz, že pracovať so sebou, a to je napríklad práca so sebou. Ja som už bol vytrénovaný na tej, z mladšieho veku na tej úrovni tela, biohackerskej úrovni. Ale tu dodám to, že veľa firiem alebo ľudí sa trápi v podnikaní a nie je schopná urobiť krok vpred, lebo ten si vyžaduje zmenu mentálnu. Ale ty, keď robíš nejakú zmenu mentálnu, ty potrebuješ na to pripravené telo, lebo vieš, neviem, či to sleduješ, ale to sú také paradoxy, že vieš, ak sa hovorí, skončíš prácu, ideš na dovolenku a ochorieš. Tak to sa deje aj pri tých zmenách. Tvoje telo a tvoje ego sa bráni zmene a tá zmena si vyžaduje mať silné telo a pripravené. Hej, to je ako keď ideš do ľadovej vody. Keď si slabý, nevyspatý a už si unavený, ty nemôžeš ísť do ľadovej vody a niekde sa posunúť ten svoj limit a niečo zmeniť, ten prístup, lebo ťa to rozbije. Budeš chorý. Ale keď si pripravený, že máš telo pripravené, tak ty si schopný robiť zmeny a ísť napríklad do ľadovej vody, prepísať ten program, že ľadová voda nie je zlá, že to ma nezabije, adaptuješ sa, vybuduješ ako keby si kapacitu aj mentálnu a takú, hej, začneš sa otužovať a vieš to zvládať a posilníš organizmus, hej. Ale tam je ten rozdiel, hej. A preto je vlastne veľa ľudí stagnuje alebo je unavených, vyčerpaných, vyhoretých, pretože to telo je slabé. A potrebuje napríklad možno začať len chodiť pravidelne, cvičiť, lepšie sa stravovať, lepšie spať a zrazu sa problémy začnú riešiť. Vieš. Super. Dušan, ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas, že si prišiel. Bolo to pre mňa super inšpiratívne, verím teda, že aj pre našich divákov. A takisto, ak teda máte zaujímavé viacej informácií, určite sledujte Dušanovú stránku aj v sociálne siete. Veľa zaujímavých informácií a obsahu. A teda ďakujem teda, že ste nás sledovali. Ak máte akoľvek otázky, kľudne aj pod videom nám nechajte nejaké komentáre, share, lajky, followy a neviem čo všetko. A budem sa tešiť na ďalšie rozhovory. A majte sa pekne a držte sa.